Mailom dôjde pozvánka hlasovať. Určite hlasuj. Máš na to čas do 12. júna. Ak nepríde a budeš musieť naháňať svojho brokera, dožadovať sa svojho práva hlasovať, prípadne, keď za to právo budeš musieť ešte aj platiť, odporúčam zamyslieť sa, či si nakúpil akcie cez správnych ľudí. Môže sa stať, že ti broker pošle obrázok, do ktorého máš nakresliť, za čo hlasuješ, obratom ho pošleš naspäť a ostane ti len dúfať, že to za teba naozaj zaškrtne tak, ako si želáš. Zvolenie riaditeľa druhej triedy na nasledujúce 3 roky. James Murdoch. Samozrejme, ten tam maká už 7 rokov. Zvolenie ďalšieho. Kimball Musk. Nie je o čom. Ak si myslíš, že s ním súhlasím len preto, že je Elonov brat, skúsi o ňom niečo zistiť. Návrh Tesly na schválenie odmien vedenia. Samozrejme. Návrh Tesly o súhlas ku preloženiu zo skorumpovaného Delaware do Texasu. Áno. Návrh Tesly na schválenie Elonovej odmeny vo forme opcií za výkon, ktorá už bola navrhnutá a odsúhlasená akcionármi v 2018. Absolútne. Návrh Tesly odsúhlasiť PricewaterhouseCoopers ako nezávislú účtovnícku firmu bla bla bla. Jop. Návrh akcionárov na zredukovanie pôsobenia riaditeľov na 1 rok, na to, aby mali viac šanci prehlasovať to a infiltrovať do Tesly vlastných ľudí. Určite nie. Návrh akcionárov. OK, keď sa povie návrh akcionárov, treba skôr chápať inštitúcie s veľkými peniazmi v akciách, takže väčšou silou predkladať svoje návrhy. Návrh akcionárov na hlasovanie jednoduchou väčšinou v dokumentoch riadenia. Inými slovami, na schválenie ďalších návrhov by stačilo cez 50% hlasov akcionárov na to, aby nadobudli okamžitú platnosť. A keďže dodnes vymýšľali len potrebuješ tam predsa mať aj Indiána, Eskimáka a starovekého Egypťana. Hlásenia o mimosúdnych vyrovnaniach so zamestnancami, hlásenia o lobovaní, o slobode tvorenia zborov, o práci detí, hlásenia o ohrození vody. Určite nie. Návrh akcionárov na každoročné hlásenie snah proti šikane a diskriminácii. Toto dáva zmysel. Keďže Tesla nemá nič dôležitejšie na práci, ako hlásiť každú nadávku medzi 140 000 ľudí, keď sa na pracovisku náhodou niekto poháda. Nie. Návrh akcionárov na prijatie združení a politiky kolektívneho vyjednávania. Ale choď už kde do prosím ťa. Návrh akcionárov hlásiť efekty a rizika elektromagnetického žiarenia a bezdrátových technológií. Hoď svoj mobil do kanálu a choď žiť do lesa. Návrh akcionárov na prijatie cieľov a hlásenie meraní vyhodnocujúcich integrovanie faktorov udržateľnosti do odmien vyšších riaditeľov. Toto vôbec neznie invazívne. Nie. Návrh investorov na prijatie moratória ťažby materiálov z morského dna. Rád by som videl tú skupinu ľudí, ktorá s tým prišla. Pri každom návrhu nájdeš odporúčanie vedenia Tesly. Náhodou sa s nimi vo všetkom zhodujem. Odporúčam vrátiť sa ku hlasovaniu pred deadlineom a uistiť sa, že tvoje odpovede ostali rovnaké. No ak si svoj hlas poslal v obrázku e-mailom, lebo tvoj broker vie, ako od teba brať poplatky, ale technickú kapacitu na to, aby ti dodal control number na hlasovanie už nemá, tak dúfaj silnejšie.